Ja nevlázem, Telko! Jaj, mamička, Janička, to mi čekáš ako mladá. No čo vypratuješ, čo? Čo my teraz budeme robiť? Čo budeme teraz robiť? Ideme do jarmoku, voľačo, kúpime, voľačo, predáme, čo máme furt robiť? Jaj, no. Ale vy neviete. Čo neviem? No ten Ďuro. No čo s ním, Ďuro? To tu minule bol v tomto pukánci. No. No tak ja od neho pod srdca nejde a nosí. Čo? Ti rušná jedna! Joj, keby ty tu ľudia neboli, ja by som ti! A čo teraz? Taká hamba. Jaj, keby tu tí ľudia neboli, ja by som ti! No a čo teraz budeme robiť, keď ja potrčal to dieťa? No, budeš múdra teraz. Ideme do jarmoku. Voľakýho majstra zgrajfneš do komúta, drapíš. Na kto neviniatko aspoň apka dostane. Ešte sa chudiatko nenarodilo a už je silný. Ideme voľakýho nájsť. Kde tam hľadáš? Vypaj do jarmoku. Tým spôsobem rozdával své dary. Mne sa žiadna robota bez pitia nedarí. Mne sa žiadna robota bez pitia nedarí. Tu si ty učník môj. Tu som, majstre. No vieš čo môj, my sme ti s majstrama do rána popíjali, kartovali a preberali problémy cechu. Tak dneska na tom jarmoku budeš ty musieť predávať, robiť, opravovať, ponúkať aj zarábať. Tam je zahradka a pod tlem, pod obem, tam je zahradka. Mi povedala mamka, Ľubianka, Janka, bude čižmáka. Mi povedala mamka, Ľubianka, Janka, bude čižmáka. Nechcem, nebudem, nie mi je voľa. Nechcem, nebudem, nie je voľa. Čižmár Boha nezná, by to zažehná, nepôjdem zaň. Čižmár Boha nezná, by to zažehná, nepôjdem zaň. Keď ma nechce dať, môžu som mňou zatančiť. Ale iba jeden. Tak aspoň jedno. Ale si ti bol obišol, keď ťa tá naša takto od seba odhodila. Ha! Obišol. Hádam si nemyslí, že ty by si prišiel na rad. A možno, že aj. Nuž, keď ma nechceš, tak si aspoň zaspievajme. Pomaly ma objímaj. Pomaly ma objímaj, pomaly ma šišmi. Ja za teba nepôjdem, ty sa zabezpečíš. Jebnár, slabý máš ten riad, keď ťa od seba odsotila. Ha, ha, ha. Povedala mamka, Ľubianka, Janka, bude hrnčiarka. Hrnčiarky dubáči, beráky nefajči, nepôjde zaň. Aby som si teda aj dala povedať, keď už teda tak, čo budem robiť, ale keď aj susedovie Zuzka zle pochodila, však by vám všetkým vedela povedať tej dedine, čak tak vám povie. Povedz. Aká som bývala červená, dokiaľ som ťa hrnčiar neznala. A keď som ťa hrnčiar ešte aj poznala, moja červená tvár sa pála. A keď som vyslobodní, Všetkých majstrov si od seba odohnala. Čo budeš teraz robiť? Čakať, mamko, čakať. Však už čakáš. Už nič nenačakáš. Tak čo budeš teraz robiť? Tak čakať na toho, ktorý pôjde prvý sa. Pod obem, tam je zahradka. Pod obem,
tam je zahradka. Vypovedala mamka, Ľubianka, Janka, budeš žobráčka. Povedala mamka, Ľubianka, Janka, budeš žobráčka. To chcem, to budem, to mi je vôľa. Čo chcem, to budem, to je jej vôľa. Žobrák dobre žobre, ženu chová dobre, ja pôjdem zaň. Žobrák dobre žobre, ženu chová dobre, ja pôjdem zaň. Toto ti chýbelo ku šťastiu, toto, žobráka. Majstrov si mohla mať, a ja tvoja mať som mohla pani majstrovou. A ty žobrač. Už teda, ale ako chcete, dajte do sveta žobrať, na, aby si mala do čoho. A že sa mi neukáž tým pankartom naučiť. Ale ja, pankartu. Aha. Veru aj pôjdeme, svet je veľký. A žobráčka domová, ocej žobrák, odak dodá.